deň, dovoľte mi predstaviť vám jedinečný portál plný odborných videoseminárov z oblasti účtovníctva a daní, personalistiky a miest, manažmentu a práva, počítačových zručností. Verlag Dashofer Univerzita je jediná svojho druhu na Slovensku. Navštíviť ju môže ktokoľvek, kto má záujem o rýchle, overené a v praktickej forme podané informácie. Pre plnohodnotnú prácu s videoseminármi vám odporúčame zaregistrovať sa, prípadne prihlásiť v zákazníckej zóne zadaním svojho mena a hesla. Z hlavnej lišty si vyberiete oblasť, ktorá vás zaujíma. V spodnej časti nájdete informácie o obsahu seminára, bližšie údaje o lektorovi a lištu nástrojov. Pre spustenie videoseminára kliknite sem. Ukážka v dĺžke 1 až 2 minút je voľne prístupná. Veľkosť okna lektora a prezentácie si môžete prispôsobiť tu. V prípade, že máte záujem o konkrétnu kapitolu videosemináru, jednoducho si ju vyberiete v ľavej časti a spustíte. V lište nástroje môžete využiť nasledovné. Poslať e-mailom, odošle na uvedený e-mail odkaz na vybraný článok. Odkaz vygeneruje hypertextový odkaz na vybraný článok. Poznámka umožní pridať k vybranému článku vašu osobnú poznámku. Obľúbené uloží vybraný článok do zložky vašich obľúbených. Zdieľať tento článok s inými záujemcami prostredníctvom Facebooku, Twitteru, na LinkedIn či zobraziť si QR kód. Zväčšiť písmo pre pohodlné čítanie si môžete tu. Na hlavnú stránku sa dostanete cez odkaz Domov. Vyhľadávač slúži na rýchle vyhľadávanie videoseminárov podľa vami zadaných kľúčových slov. Zo zákazníckej zóny vyberáme Moja história, zobrazí vám zoznam videoseminárov, ktoré ste si už prezerali. Moje obľúbené, zobrazí všetky videosemináre, ktoré si uložíte ako vaše obľúbené. Moja otázka, v prípade, že máte dotaz, neváhajte nám ho napísať a my sa budeme snažiť výjsť vám v ústrety. E-mailové noviny zadarmo. Ak máte záujem dostávať informačný newsletter, z ktorého sa dozviete o novinkách na portáli, rady a tipy na jednoduchšiu prácu s videoseminármi, stačí si ho zaregistrovať tu. Na pravej strane portálu nájdete i zoznam lektorov, v spolupráci s ktorými sme pre vás pripravili všetky videosemináre. Praktické informácie vám ponúkajú daňový kalendár, kurzy mien, sadzby MBS, cestovné náhrady, adresáre úradov. V pravom hornom rohu hlavnej stránky v sekcii FAQ nájdete najčastejšie kladené otázky a odpovede na ne, ktoré vám môžu pomôcť pri práci s portálom. Okrem iného vám odporúčame otestovať si v teste compatibility, či môžete s portálom plnohodnotne pracovať na svojom počítači. Po dokončení vám bude zobrazený výsledok testu. Vyhovujúce polia sú označené zelenou farbou, prípadné technické problémy sú vyznačené červenou farbou. Test možno zopakovať tlačítkom Opakovať test. Výsledok testu je možné odoslať našej zákazníckej podpore tlačítkom Odoslať e-mailom. Ak potrebujete nezávislú odpoveď, neváhajte kontaktovať odbornú poradkyňu pre portál videoseminárov, či už e-mailom alebo telefonicky. Ak ešte nie ste predplatiteľom jedinečného portálu videoseminárov na Slovensku www.vdu.sk, jednoduchým objednaním si modulu, ktorý vám najviac vyhovuje, vstúpite do dverí modernej univerzity 21. storočia. Najväčší portál videoseminárov na Slovensku.